Ahoj, ja som Opa Star, vítajte v tretej časti môjho príbehu o Bratislave. Dneska ideme s mojimi sestrami a s mojou kamarátkou na promenádu. Tak ja skočím po Leonard. Počkajte na mňa, babi. Ahoj, idete na promenádu? Jasné. Obleč si napríklad toto a zober svoje sestry. My sa ideme prezliec, tak Dobre. o 10 minút na recepcii. Ahoj. O 10 minút neskôr na recepcii. Tak potom budete doľava a budete tam. Ďakujeme. Ahojte. A nejaké jedlo? To nám netreba, to si tam kúpime. Dobre, tak poďte, babi. Hej, čakajte. Na promenáde. Asi si ideme dať čo zjesť. Tak poďte za mnou, poznám tú reštauráciu. Dobre. Rýchlo. Tak my ideme obsadiť stôl. Dobre, my objednáme jedlo. Čo si želáte? Takže my si prosíme, tak sme proste objednali jedlo a išli sme si sadnúť. Tak poďte, babi, to bude všetko asi. Prinesite nám to. Samozrejme! Toľko veľa jedla. Nechajte si chutnať. Tak dobrú chuť. Ďakujem. Dneska to od nás máte zadarmo. Dovidenia. Ste Ďakujeme. naši prví zákazníci. Máte to zadarmo. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujeme. Hej, zabudli ste si hodinky. Môj prvý zákazníci. Wow. Tu sa odfotíme. 3, 2, 1. Už to ide. Čk. Dobre, ideme ďalej. Aj s krásnym pozadím. Ja chcem ísť domov. A ja, tak poďte, odprevadíme ich a vy ešte ostaňte. Ahojte. Tak čaute. To je krásna prechádzka. Áno, a nádherný večer. Pozri, čo to je za chrobáka. Je krásny. Jej. Au, on ma uštípol. Wow. Hnusný škaredý chrobák. Poď prečo radšej. Naháňa. Krásna prechádzka večerná. On vie lietať. Dúfam, že aj zajtrajší deň bude krásny ako tento. Tak, pokračujeme, nebudem budúce. Ahoj. Ahoj.